V tomto videu si ukážeme, ako aplikovať jednofázový gel lak na nehty. Jednofázové gel laky predstavujú novú generáciu gel lakov. Ich výnimočnosť spočíva v tom, že farebný gel lak už obsahuje aj podkladovú vrstvu. To znamená, že nie je potrebné naniesť podkladový gel lak. Najprv urobíme bežnú manikúru nehtov. Zatlačíme nechtovú koštičku. Potom bielým blokom jemnúčko zmatníme povrch nechtovej platničky. Odstránime prach z nechtov. Nanesieme na nechtovú platničku primér. Primér zabezpečí lepšiu prilnavosť gel laku ku nechtom. Nanáša sa vo veľmi malom množstve. Po zaschnutí priméru nanesieme jednu tenkú vrstvu farebného gel laku. Prebytočný gel lak môžeme odstrániť pomarančovým drievkom. Celú ruku vložíme do veľkej UV lampy na 2 minúty, do malej UV lampy na 3 minúty. Potom nanesieme ešte jednu tenkú vrstvu farebného gel laku na celú nechtovú platničku aj na hrany nechtov. Ruku vložíme do veľkej UV lampy na 2 minúty, do malej UV lampy na 3 minúty. Nakoniec naniesieme jednu tenkú vrstvu vrchného gel laku na celú nechtovú platničku aj na hrany nechtov. A opäť vložíme ruku do veľkej UV lampy na 2 minúty, do malej UV lampy na 3 minúty. Nakoniec čističom nechtov odstránime lepkavú časť. A na záver aplikujeme výživný olejček. Gelakované nechty vydržia 2 týždne. Majú krásnu sítú farbu.
Ďakujeme za pozornosť.